Otrimovanie z Chádzky provadzelo namáhanie žiteľov Jameny, že by vošli i vžali účasť u roboty odborníkoch, ale im nedopuštené. Potom vecehodzinova rozpráva o dňovým šore, jak i napušťanie z Chádzky odborníkov Lígy socialdemokratov Vojvodiny. Najvažnejšia točka bola prinošenie odluky o dávaniu budovateľnej žemi na chasnovanie u Jameny bez nadoplnenia za budovanie jednoho budynka za dva familii, ktorí stradali u Majským výlivu. Budynok bude budovať fondácia privredníkov zo Starej Pazovy a obezpečení 4 milióny dinári, jak i 2 milióny za žiteľov Valala za kupovanie bilej techniky i hiežnych aparátoch. Krem toho odborníky obvestení, že Srbská pravoslavná cerkva zo fondácií pokojného patriarcha Pavla vydvojala 5 milióny dinári za budovanie 2 hížov za familií so deťmi. Po otrimanej schádzky, ktorá trvala veci hodiny, predsedateľ obštiny Nikola Vasić na koncu prijal žiteľov Jameny i bešedoval o ich problémoch u Valale.